Môžeš nám teda ukázať, ako fungujú tieto tablety? Áno, tu máme každý hráč má svoje také momenty zo zápasu a hneď si na ďalší deň môžeme vidieť celý zápas a ešte každý jeden tréning, ktorý sme urobili, tréningové jednotky a už sú tu tam možno o pár hodín po tréningu už sú tam tí tréningové jednotky a tak si môžeme pozrieť každý jeden tréning. To je čo za situáciu? Prosím? A čo je toto za situáciu? To je rozcvička. Áno, to je predzápasový tréning pred Ružomberkom. Rozcvička a tam sú už aj ďalšie situácie. Môžem dať napríklad koniec tréningu, kde sú boli asi centriky a áno, dlhé lopty a center.